V nedeľu kapitán družstva Maťo Vaculík citeľne chýbal. V českej extralíge družstiev za Slovákov nastúpila naša omladina Dávid Pacelaj, Jakub Valkovič, Paťo Búri, výpomoc z Česka Maťo Gavenda a z Poľska Adrian Gala. Stále hovorí, že my tých mladých máme preto, aby sa učili vedľa lepších jazdcov. Žiaľ Bohu, nevyšlo to, že tu dneska nebol Maťo Vaculík, ktorý má klubové povinnosti v Poľsku. No, keď sa na ten bodový zisk pozrieme, tak keby pribudli tie Maťové body, tak sme hravo na pódiu, neviem, či by sme to aj nevyhrali. No ale zdá sa, že sme dobre šiahli do poľských šuplíkov a vyťahli sme odtiaľ toho Galu, lebo naozaj nám priniesol 17 bodov, čo nie je málo. A ja som to teda absolútne nečakal, som vrcholne spokojný jeho výkonom. Okrem Paťa Búriho, ktorý priniesol nejaký ten bodík, ale ktorý pre pád už dokonca nezávodil, ostatní končili na posledných miestach, a teda bez bodov. Slováci získali v nedeľu 18 bodov, čo bolo aj najmenej. 30 bodov získali a teda skončili na 3. mieste AK Triton Slaný. 33 bodov nazbierala a druhú priečku obsadila AK Marketa Praha a víťazom extraligy družstiev so 44 bodmi sa stal automotoklub Zlatá prilba Pardubice. Dneska to tady bylo superový, akorát trošku dráha byla taková hopsavá, protože včera se tady jeli závody vlastně, takže úprava té dráhy musela být hrozně narychlo, takže to bylo ze začátku docela dost skákavý, ale myslím si, že to byly super závody. Pár soubů tady bylo krásných. A vlastně moje poslední závody, když jsem končil, když jsem si zlomil nohu, tak to byly tady odsaď. Ale můžu říct, že ta dráha byla dneska lepší a jelo se mi v pohodě, takže jsem takový překonal ten prach bolestí a pohoda. No na nekvalitní dráhu padaly připomínky aj z vlastních radov a doplatil na ňu nejeden jazdec. Nechcem použít nějaké pejorativné výrazy, ale ja si myslím, že keby sa včera vôbec nebolo dotklo dráhy, tak dneska je aj výsledok úplne iný. Pretože natiahli materiál zvonkajšku dovnútra na tú lajnu a to sa jednoducho nemá šance spojiť, pretože ten spodok je tvrdý a ten nasypaný materiál sa nemá čoho držať jednoducho, preto sa robili tie diery. Tieto preteky postihol aj krátky výpadok elektriky, no a až na výsledky našich jazdcov ich organizátori hodnotili kladne. Troška haprovala elektrika, keď bol výpadok v celom meste, tak nás to chvíľku zdržalo, ale našťastie to nabehlo a pokračovali sme ďalej bez dlhšieho zdržania. Výkony jazdcov, no tak to už nech si spraví každý obraz sám. Bolo vidieť, že naši domáci nejak veľa bodov neporobili. Čakali sme určite viac aj od Martina Gavendu, ale ako bohužiaľ, no tak škoda možno Patrik, keby nebol spadol, a myslím, že mal veľmi, veľmi bojovnú náladu a určite by vybojoval viacej bodov, ale bol veľmi dobitý, takže nedalo sa. No najbližšie veľké preteky čakajú Žarnovicu o mesiac, 23. júla, majstrovstvá Európy dvojíc. Ale dovtedy ešte Speedway klub organizuje už budúci týždeň plochú dráhu pre detí do 12 rokov. Začíname už od 4. hodiny, od 3:30 bude prebiehať zápis a zároveň bude taká novinka, že okrem samozrejme tradičných cien, plochodrážnych cien, stupňov víťazov a podobných vecí, ktoré sú spojené s poriadnymi teda pretekmi, budeme mať pripravenú pre deti aj skutočnú plochodrážnu motorku, na ktorej ich teda bude môcť tréner, náš klubový povoziť, a môžeme to zobrať v podstate aj ako akýsi nábor, čiže kto bude mať záujem aj z tých starších, kľudne ho privítame, máme k tomu dispozícii motorku a trénera s ňou, takže tešíme sa na decka a dúfam, že sa teda v piatok 23. júna o 16. hodine uvidíme.